Netušil som, že sa po takom dlhom čase ukáže. Je to 7 rokov! Stále si naštvaný, že ťa posledne mamou porazil a pozor, len hovorím. Veľa sa zmenilo od toho, kedy odišiel z mesta. To je pravda. Ukážem mu, kto teraz vládne. Vítaj späť. Dám ti pranie, aby si sa nevrátil. Pozdrav nového status quo, až skončí. Na tvojho rádia sa vytrátil. Telku mi zapni. Mikrofon zapínal a jedna. Vítaj späť. Reportáž začne bez horúcou novinkou. Rádiový démon Alastor sa vrátil do mesta. Chýbal niekomu, všimol si niekto viac v dnešnom programe. Rádiový démon sa znova vrátil do mesta, čo sa tam dá pre vašu rodinu. Nebojte sa, mám dobré správy. Ubožiak je to fosília, nechcem byť zlý, ale ten démon nikomu nechýbal. Môžete ho brať ako tupca, ja som vidieť, on ani nepočul. Prestate ho poznášať. Dúfam, že si dovolenku pekne užil, ale vracať sa nemá to vám. A tie auto sa točilo v rádiu. My sme prešli k videu a jeho médium staromodné. V pekle bolo bez neho lepšie, nikto by to nepovedal lepšie. Dobrý večer, je fajn, zase sa počuť u vás. Ja viem, že som dlho nevysielal, ale buďte veľmi šťastní. Dá ten starodávny hlas, lepšie ako zlý videopodcast. Ale hej! Viem, že som vám chýbal, na toto sa to ani vedieť nedá pozerať. Myslím si, že má to najlepšie. Ticho, ja som ten, čo je tu najlepší. Až nebol tak silný, alebo tí, čo sú za ním. Prečo o nich nikdy nehovorí? Veľa by som sa nepojil, ale odmietol som ich. A to je teraz no čoho? Teraz tvé. Buď ticho, ty si len taká starodávnosť. Zdá sa nám, že sa tu dáko sekáš. Ja ťa zničím. Začnime. Dám ti prianie, aby som sa nevrátil. Zavím sa ťa, ale skôr bavím sa toho, na tom viac záleží. Zbavím ťa toho. Nie.